V tomto roku si mesto Holíč pripomína 810 rokov od prvej písomnej zmienky. O Holíči ako obci totiž najstaršie písomné správy pochádzajú z roku 1205, kedy sa nazýval Vývar. Pohľad do histórie i obdobie najväčšej slávy z čias panovania Habsburgovcov nám priblížila Veronika Chňupková z Holíčského turisticko-informačného centra, ktorá je spoluautorkou reprezentačnej publikácie nazvanej Holíč – príbeh nášho mesta. Prvá písomná zmienka sa vlastne bola použitá v listine Ondreja II., ktorú vydal tento panovník. A používal sa ako vývar, teda nový hrad. V dejinách Holíča sa používalo niekoľko názvov, napríklad Bielý kostol, alebo Eklézia. A zda najznámejšou dochovanou pamiatkou pripomínajúcou slávnu minulosť Holíča je barokovo-klasicistický zámok. Bývalé reprezentačné letné sídlo CK rodiny Habsburgovcov bolo v roku 1963, podľa niektorých prameňov 1970, vyhlásené za národnú kultúrnu pamiatku. No ako vidíme, zámok teraz bol vlastne postavený okolo roku 1736, kedy ho kupuje teda František Štefán Lotrinský. Predtým tu bol gotický hrad a renesančná pevnosť, ktorá mala teda dvojitú vrstvu chránenia. Tou prvou vrstvou bola hviezdicová bastionová pevnosť, ktorá tu stojí dodnes. Tou druhou vrstvou chránenia bola suchá priekopa, ktorá stojí, vlastne sa nachádza najbližšie k zámku. Keď sem prichádza cisár, tak necháva si zámok upraviť podľa svojich predstav, a to tak, že zbúrava jedno krídlo. Vlastne pôvodne zámok mal pôdory štvorca. Jeho zbúraním toho jednoho krídla František dosiahol vtedy veľmi módny, takzvaný čestný dvor, no a zámok získal pôdory z tvare písmena U. Najzachovalejšími miestnosťami Holíčského zámku sú baroková kaplnka a najmä čínska sála so zvyškami pôvodnej maľby a výzdoby. V čínskej sále sa pôvodne nachádzali pôvodné tapety, ktoré boli kožené, boli malované a striebrené. Dodnes sa teda dochovali aj tieto tapety, aj drevené obloženie, na ktorom môžu návštevníci vidieť rôzne čínske motívy. To drevené obloženie teda v interiéroch zámku môžu vidieť dodnes. Táto kaplnka, v nej sa nachádza pôvodný mramorový oltár, pôvodná štuková výzdoba, ktorá má byť dielom Jozefa Šamanta, ktorý vlastne pracoval pre cisára, pôvodne bol z Lotrinska. A okrem práce v Holíči sú jeho prácou i nástenné malby Bazilike Sedembolestnej Panny Márie v Šaštine. A takou zaujímavosťou je, že kaplnku využívali ako kinosálu, a to v 70. rokoch 20. storočia, kedy v zámku sa nachádzalo poľnohospodárske učilište. Takže v kaplnke sa nachádzajú dve okienka, ktorým sa premietalo priamo na oltár, kde bolo vlastne plátno. Najslávnejšiu históriu Holíča z čias panovania Márie Terezie a jej manžela Františka Štefana Lotrinského pripomína expozícia v Mestskom múzeu v priestoroch zámku. Tú expozíciu múzea by sme mohli rozdeliť do takých dvoch častí. Tá prvá časť sa venuje vlastne holíckej fajansi, manufaktúry na výrobu tejto fajansi, ktorú vlastne založil práve cisár nedaleko zámku. Tá druhá časť, tam môžu návštevníci vidieť rôzne nástroje, či už poľnohospodárske nástroje krajčírov, obuvníkov, mesiarov. Taktiež máme tam expozíciu obrazov od amatérskeho holíčskeho maliara pána Kroupu. Väčšinou zobrazujú pohľady na mesto Holíč, na pamiatky, ktoré častokrát už v meste nestoja. No a v poslednej miestnosti múzea máme makety zámku a pamiatok v meste od pána Kuruca. Súčasťou holíčskeho zámku je zachovaná časť siete podzemných chodieb. Údajne boli vybudované už v 14. storočí za účelo vykonania tajných preprav vojakov do vojenských stanovíšť. Podzemné chodby, ktoré sa vlastne nachádzajú pod zámkom, sa nachádzajú aj pod celým zámockým areálom a spájajú túto hlavnú budovu zámku a jednotlivé tie hospodárske budovy. No a taktiež majú svoje ústie u najvýznamnejších pamiatok, ktoré sa nachádzajú v Holíči. Zatiaľ bolo v Holíči nájdených 8 takýchto podzemných chodieb. Napríklad jedna vedie ku kostolu Božského srdca, to je kostol na námestí, jedna vedie ku kostolu svätého Martina, to je kostol naproti zámku, no a jedna vedie napríklad až k veternému mlynu do barokovej sýpky, ktorá sa tu nachádza. Tieto chodby vlastne po prvej svetovej vojne boli čiastočne zasypané, takže celé sa nedajú prejsť, niekde sa už nachádza podzemná voda,
ale návštevníci sa dostanú len do takej menšej časti, ktorá sa nachádza vlastne pod areálom, ktorý je pod zámkom. Existuje taká povesť, ktorá sa traduje, že takáto chodba má viesť z Holíča až do Viedne. Nevieme, či je to pravda, taká chodba sa zatiaľ nenašla. Pravdepodobné to veľmi nie, nakoľko takú chodbu dlho by aj vyhlbili, ale nezabezpečili by tam prívod vzduchu. Takže každý človek, ktorý by tam prišiel, by sa asi udusil. Ale tá povesť hovorí, že pokiaľ by prišlo na zámok nebezpečenstvo, tak pánstvo mohlo zvláštnym vchodom prísť do tých chodieb, tam na nich mal čakať koč, ktorý ich mal odviesť teda do Viedne. Tie chodby mali byť podľa tej povesti tak široké, že sa do nich dal vedľa seba konský dvojzáprah. Podzemné chodby, ale aj vonkajšie bastionové opevnenie zámku boli vybudované ako obrana proti hroziacemu tureckému nebezpečenstvu. Ako dnes môžeme vidieť tú napustenú vodu, takže v prípade nebezpečenstva by tam tá voda bola napustená z mlynského náhonu, ktorý by viedol z rieky Chvojnica, neďaleko rieky, ktorá tu je. Pokiaľ by tí Turci alebo akékoľvek vojsko stále odolávalo tak a dostalo by sa do toho vnútorného areálu, tak do tej vnútornej priekopy, tam by ich zase odstreľovali strieľňami, ktoré sú tu a v prípade toho, že by sa im to nepodarilo, zase by aj túto priekopu napustili vodou. No a to tí vojaci, pokiaľ by už videli, že to nebezpečenstvo sa neubránia tomu, tak by utiekli tými podzemnými chodbami mimo toho areálu zámku alebo aj mesta Holíč. A bol teda Holíč alebo samotný zámok niekedy v minulosti vystavený nejakým nájazdom, ktorý musel byť použité i podzemné chodby, prípadne toto opevnenie, tento bastióny? Ďaká Bohu by sme mohli povedať, že nikdy sa nemuselo tá pevnosť brániť, nakoľko Turci boli zastavení vlastne u Viedne. To je tiež taká zaujímavosť, že vlastne tých Turkov porazil starý otec budúceho majiteľa tohto zámku, Františka Štefana Lotrinského, takže tí Turci sa až sem teda do Holíča nedostali. Tomuto sa viaže taktiež jedna taká povesť, taktiež nevieme, či je to pravda, že pred hroziacím nebezpečenstvom mali vlastne korunovačné klenoty uhorské byť nejakú dobu uložené aj tu v Holíči. Ale taktiež nevieme, či je to pravda. V roku 1736 sa Holický zámok stáva majetkom Františka Štefana Lotrinského, manžela Márie Terézie. Počas ich panovania prichádza nielen k prestavbe protitureckej pevnosti na reprezentačné letné sídlo cisárskej rodiny, ale aj k rozvoju Holíča. František okrem toho, že bol cisárom, tak mal niekoľko záľub, ktoré na tú svoju dobu boli nezvyčajné. Veľmi sa zaujímal o prírodné vedy, o numizmatiku, mal veľkú zbierku, z ktorej neskôr potom čas vzniklo prírodovedecké múzeum, ktoré je vo Viedni. Zaujímal sa o rôzne chemické pokusy, banícke vymoženosti. Takou zaujímavosťou je, že napríklad v neďalekých Kopčanoch, v Žrebčíne využil krov, ktorý není teda drevený, ale je to klenba, takže to bol jeho taký nejaký vynález alebo niečo, čo ho veľmi bavilo. Môžeme spomenúť, že oni mali na tú dobu veľmi harmonické manželstvo. Brali sa vlastne z lásky, nebolo to, aj keď to bol sobaš, ktorý bol dopredu dohodnutý, ale to ich manželstvo bolo veľmi harmonické. Maria Terézia vlastne pôvodne sa nemala stať následničkou trónu ani rakúskou kráľovnou, poprípade českou a uhorskou, nakoľko bola dcéra, ale jej otec nemal mužského potomka, takže uzákonili pragmatickú sankciu, ktorá sa spája s jej menom, že to nástupníctvo môže získať aj žena. Ona je potom v neskôršom veku, s jej vládou sa spája rôzne reformy, či už zavedenie povinnej školskej dochádzky, alebo obmedzenie čarodejníckych procesov, mučenia, neskôr potom jej syn Jozef II, ktorý taktiež býval v Holíči, pri svojich cestách zaviedol tolerančný patent a veľa reformier, ktoré boli na tú svoju dobu veľmi prelomovými. K obom panovníkom sa v tomto roku viažú dve okrúhle výročia. 29. novembra uplynie 235 rokov od chvíle, keď navždy dotlklo srdce cisárovnej Márie Terézie. A 18. augusta si pripomíname 250 rokov od úmrtia cisára Františka Štefana Lotrinského. Nakoľko cisár veľmi si obľúbil toto svoje pánstvo a bola to jeho srdcová záležitosť a preto na Holícke a Šaštínske pánstvo pamätal aj vo svojom závete,
kedy mu venuje 20. článok tomuto závetu a vlastne si praje, aby nikdy sa Holíč a Šaštín nepredal a stále ostal v súkromných rukách Habsburgovcov, nakoľko si vedel vypočítať ako veľmi dobrý ekonom, že to pánstvo dokáže celú tú rodinu uživiť a je to pánstvo sebestačné. Ja by som ešte spomenula, že František bol veľmi dobrým ekonómom a podnikateľom a z fondu, ktorý vlastne založil a z toho jeho finančných transakcií, na ktorých sa podielal teda aj to holické pánstvo, tak rod Habsburgovcov žije dodnes. Holický zámok po 10 ročiach opäť ožíva a prechádza postupnou rekonštrukciou. Výraznejšie to badať od roku 2007, keď ho od súkromnej spoločnosti odkúpilo mesto Holíč do svojho vlastníctva.